No, čiže to je tak, že vlastne oni skončia ten predchádzajúci výstup a tam, Májo, by ste mali teda skončiť za tou stoličkou. Človek akoby nemal čas, ľudia už nemajú čas, ľudia nechcú mať čas. Divadlo je moja najväčšia Divadlo to je moja najväčšia vášeň, ja milujem divadlo. Ja všade hovorím nie na divadlo, ja milujem divadlo. Dnes nie je ochotný človek vnímať čo len trošku náročnejšiu vec, ktorá kultivuje alebo ktorá posúva niekam človeka. Všade hovorím, ľudia, oni sa nechcú dívať. Vlastne počúvať. Oni sa chcú dívať. Oni sa chcú dívať, nie počúvať. Strašná doba pre hercov. Všade hovorím, keď za mnou s niečím prídu, tak im hovorím, prosím vás, to nie je doba. Ľudia to nechcú, veď oni, hovorím, ublížite si. To vždy hovorím, ublížite si. Národ má celkom iné problémy. Rozumiete, oni netušia. Oni nemajú poňatia, čo vlastne robia. Oni nemajú poňatia, čo majú hrať. Lebo oni zneužívajú to, že majú dobrých hercov.